Televisa presenta. Mal práve vážny úraz na tom stroji, za ktorý si sa zaručila. Zaškoľovanie vraj nebude potrebné. A tu máme výsledok. Ak sa mu niečo stane, ponesieš zodpovednosť. Ale kde je teraz Čente? Už ho odviezli do nemocnice, kde by bol. Prepáč. Anna Kristýna, nebudem ťa klamať. Čenteho stav je vážny. Práve sa vrátil z operačky. Musíme čakať, kým sa jeho stav stabilizuje. Stále je tu riziko, že príde o ruku. Nie, len to nie, Bože môj, to nesmieš dovoliť. Za to môžeš ty, vidíš, čo si spôsobila? A to len preto, že si ma neposlúchla. Ak Čente príde o ruku, budeš zodpovedná za to, že z ňou bude doživotný invalid. Prestaň už, Marcial. Tu nie si potrebný. Vráť sa do fabriky. Cecília, Nazario, nemusíte mať nejaké obavy. Všetko je hradené z poistky a všetko, čo bude potrebovať, zaplatí môj podnik. Ďakujeme, don Octavio. Hey, tak prosím. Zo srdca vám za všetko ďakujeme. V poriadku, naozaj. Ničoho sa nebojte. Bude dobre. Prepáčte. Prosím. Čente, ako sa cítiš? Trochu som zničený, patrón. Čente, prepáč mi to. Je to moja vina. Oh, nie, Anna Kristýna, nie. To nie je pravda. Jediný vinník som tu ja. Anna Kristýna povedala, že máte pravdu. Že by bolo treba spraviť školenie, ale ja som naliehal na odskúšaní stroja. Zodpovednosť je len na mne, na nikom inom. Octavio, chcem ti vysvetliť, že tá dnešná nehoda bola... Vidíš tento list? Je od Fridy. Odišla z domu, lebo si ju ty vyhodila! Za to, že si bola milenkou môjho strýka, nemáš právo zasahovať mi do života! Ale mám predsa právo brániť sa.
Frida ma ponížila a ja nie som povinná to trpieť. To ty by si mala odísť z tohto domu, nie ona! Pozri, keby bolo po mojom, išla by som ešte dnes, aby som ťa už nevidela. Ale drží ma tu prísaha. Mám dosť tej pretvárky. Tá prísaha je len hlúpa zámienka. Myslí si, čo chceš. Ja svoju prísahu dodržím. Áno, doňa Josefa. Vyhodila som Fridu. Ale Anna Kristýna... Už som ju nemohla vystáť. Urazila ma a dala mi facku. Možno som to nemala robiť. Teraz mám zlý pocit. Čo by som dala za to, keby tento rok už uplynul? Keby bol koniec tej úbohej fraške. Aby som mohla ísť späť k starkému. Ja už... nemôžem čeliť toľkým urážkam a nenávisti. Musíš byť odvážna, Anna Kristýna. Ber to celé ako jednu veľkú skúšku. Skúšku, v ktorej určite zvíťazíš. No. Octavio tvrdí, že ťa nenávidí. Hm? Ty tvrdíš to isté. Hm? Potom sa k sebe hodíte. Hm? Ahoj. Ako môžeš byť taká pokojná po tom, čo si spravila Fride? Čo si to len za ženu? Obyčajná slušná žena, ktorú chceš ty len ponížiť. Prosím ťa, nerob zo seba sveticu. Bol som slepý, keď som nevidel, že Frida bola jediná žena, ktorá ma nemilovala z vypočítavosti. Vždy sa obetovala z lásky ku mne. Keď ti tak veľmi chýba, prečo ju nehľadáš? Želám vám veľa šťastia. Presne to aj idem urobiť. A hneď. Prišla som si po knihu. Ale radšej pôjdem. Určite si sem prišla zaspomínať si na šťastné chvíle s mojím strýkom. Nemám pravdu? Už ma tá tvoja nedôvera a urážky unavujú. Mám na to dôkaz. Ak máš na mysli list od Dona Fernanda, určite je to podvrh. On by nikdy nenapísal také lži. Veď si spoznala jeho písmo. Chceš to poprieť? Keby tu mohol byť váš strýko a všetko vám vysvetliť, do konca života by ste ho na kolenách prosili o odpustenie. Čo sa tu deje? Žiadam o vysvetlenie. Don Manuel, hovorte, prosím. Nie. Nie, zatiaľ vám ešte nič nepoviem. Len vám opakujem, že až sa dozviete celú pravdu, nebude vám stačiť ani zvyšok života, aby ste očistili pamiatku vášho strýka. Prepáčte mi, doňa Josefa, ale prišiel som si po svoju vnúčku. Už nedovolím, aby naďalej trpela v tomto dome. Ideme. S Bohom, doňa Josefa. Prosím. Čože? Havária. Marciala Frida? Ako ti je? Zle. Čo sa stalo? No, vieš, keď som zistil, kam Frida odišla, vybral som sa za ňou, aby som ju priviedol späť. Chcel som ťa prekvapiť. Na nešťastie sa nám po ceste stala nehoda. Je to tak. Marciala ma presvedčila, aby som sa vrátila. A vidíš. Prečo si odišla, nič si nepovedala. Anna Kristýna nemala žiadne právo vyhodiť ťa z domu. Nemala si prečo odísť. No povedala mi, že ako pani domu... A ako tvoja právoplatná manželka má právo. A mala pravdu. Je Villarealová. A ja? Kto som ja? Nikto, Octavio. Ale už to viac nevydržím, nevládzem ďalej. Musela som odísť. Trpela som len z lásky k tebe. Ale už viac nebudem, Octavio. Pri
Prisahám ti, že už nevládzem. Nemám síl, aby som ďalej takto trpela. Ak nevládzeš znášať toľké ponižovanie, mala by si teda s tou situáciou skoncovať. Nemôžem. Vieže ma vieže prísaha, ktorú som zložila Donovi Fernandovi. Tak ja ťa tej prísahy zbavujem a hotovo. Ty? Ty, Starky? Ale to môže spraviť iba kňaz, nie? Prečo? Prečo hovoríš, že ma zbavuješ tej prísahy? Keďže som tvoj starý otec a veľmi sa o teba bojím, môžem si dovoliť zbaviť ťa tej prísahy, Anna Kristýna. Nie, Starky. Vieš dobre, že nemôžeš. Veď ty sám si povedal, že ak som raz prisahala, musím dodržať slovo, ktoré som dala Donovi Fernandovi. A ja tú prísahu dodržím. Bez ohľadu na bolesť a ponižovanie. Ach, dcerka, ja nemôžem zniesť pohľad na to, ako trpíš. Nerob si starosti. Viem, že Panna Mária mi dodá sily, aby som vydržala až do konca roka. A potom budem voľná. Budem si môcť robiť, čo chcem. Nesúhlasím s tým, aby si sa nechala poraziť. Musíš bojovať o svoje manželstvo, Anna Kristýna. Oče, Starky ma odviedol od Villarealovcov, keď zistil, ako sa ku mne Octavio správa. On ma nenávidí. Octavio si to len namýšľa. V skutočnosti ťa ľúbi. Videl som mu to na očiach, keď som vás oddával. Viem, že teraz má srdce znova naplnené nenávisťou a hnevom. Ale musíš mu pomôcť, aby mohol nájsť odpustenie. To nie. On nevie odpúšťať. Ale ty áno. Ty vieš odpúšťať, Anna Kristýna. Musíš hľadať zmierenie. Anna Kristýna, bojuj za svoju lásku. Bojuj a neprehráš. Octavio, prosím ťa, dobre si rozmyslí, čo chceš urobiť. Už som sa rozhodol, teta. Neustúpim ani o krok. Moje posledné slovo. Porozprávam sa s Octaviom. Otec Jesus má pravdu. Moja láska ho presvedčí o mojej nevine. Všetko mu vysvetlím. Áno. Octavio! S Bohom! Octavio! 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 Anna Kristýna! Anna Kristýna! Čo je doňa Josefa? Prečo plačete? Kam šiel Octavio? Octavio odišiel s Fridou už navždy! Počuješ? Už navždy! Nie. Nie, on ma nemohol opustiť. Nie, on ma nemohol opustiť. Nemohol ma len tak opustiť. Nemohol ma opustiť. Nemôžeš ma nechať, Octavio. Octavio. Octavio, nie. Octavio. Octavio! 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 Prečo? No, prečo? No, nepláč.
Neplač, Zemka moja. Neplač, nie, neplač. Nie. No tak. Nie. Prečo odišiel doňa Josefa? Prečo? Prečo odišiel? Frida ho o to požiadala. Povedala, že už neznesie ďalšie ponižovanie a utrpenie. Ale kam išli? Kde je teraz? To neviem, dcérka. Doňa Josefa, ja ho ľúbim, ľúbim ho. Prečo odišiel? Ja viem, dcérka. Vždy som to vedela. Lenže na nešťastie pýcha a hrdosť boli silnejšie ako láska. A teraz je už neskoro. Toto je cena za to, že ste si nevedeli včas odpustiť. Máš všetko? Áno. Výborne. Ideme do Miami. A budeme konečne šťastní, láska. Odišiel. Odišiel. Uprednostnil Fridu. Dal prednosť Fride. Dal prednosť Fride. Výborne. Výborne. Ak je tak. Ak je tak, a ja na ňoho zabudnem. Octavio. Octavio, prestanem ťa ľúbiť. Prestanem ťa ľúbiť. Prestanem ťa ľúbiť. Prestanem ťa ľúbiť. Prisahám. Prisahám.